Keď sa narodíme, prúdi životodárna energia. My nemáme ešte vytvorené bloky, ktoré sa nám vytvárajú počas nášho života. A ak ja by som ti niečo povedal, čo by s tebou emočne zarezonovalo a ty by si to hneď v ten moment spracoval a uvoľnil, tak je to čisté. Ale v momente, keď tebou to prebieha, ty to nepríjmaš, nevieš to spracovať, to je energia, ktorú ja vyšlem na teba, a ty tú energiu buď môžeš uvoľniť, alebo v sebe spracovávaš. A ak tá energia v tebe zostane, tak ona sa musí niekde uložiť. Tento zážitok sa v tebe emočne uzatvoril a zostal tam. Ty si žil svojim ďalším životom a tvoje telo začalo skladať a dávať nánosy na tento traumatizujúci zážitok, ktorý bol na prvý pohľad možno nejaký jemný, ale v tebe ako v dieťati sa zakorenil. A postupom času ty si sa ako osobnosť vyvíjal a stával si už týmto. No a on je tam tak zakorenený, že ty naň možno ani nedovidíš a emočne ho nevieš odblokovať. Práve vďaka čakra kalibrácii sa vieme dostať do tohto momentu, pretože ty si ho tam nacítiš podvedome a jednoducho ho buď vykričíš, vyplačeš, vytraseš, vysmeješ, spravíš si tam to, čo ty potrebuješ, aj s tým telom a emóciami a ono sa to všetko vyplaví.